Mi to ďakujem. Jasné, dovidenia. Počkaj, poď sem. Čo je? Poď sem. Čo? No nezdá sa mi to. Ty si mal sex. Včera si mal sex. Čo? Sex. Čo si ty, Sibila? No nie som Sibila. Sibila vidí dopredu, ja vidím dozadu. Ty máš normál... Trtkacie očka máš. Tebe normálne šíbe. Nešíbe. Vidím to na tebe. Aj na Rebeke som si to všimol. Počkaj, ty si tak... Ozaj, nemali ste sex vy dvaja spolu? Čo, ty nie si normálny. Iba na vás dvoch som si to všimol. Na nikom inom. Iba na vás dvoch. Počúvaj, prestaň. Antalova, poď sem, Antalova. Poď sem, prosím ťa, pozri sa mu do očí a povedz mi, že... Čo je? Super, takže aj ty. Včera si mala sex s Noelom. Vidíš, prestaň, prosím ťa. Vidíš, aspoň v tom nie som sám. Ale vieš čo, ty si v tom vlastne sám, lebo ty nemáš orgazmické očička. Môj zlatý, ja v tom nikdy nie som sám.